Ahojte ľudia, som konečne stovka. A za to vám natočím víc. No poďte niekto V1V1. Toľko si hodím. 1v1 chceš? Skúsim to opýtať. Ale nie, ľudia, dneska si zahráme ranked. Ale nie, normálne kolo. Tož fakt štvorka. Možno má druhý účet, a môže byť reálne silná. No village, ja nemám rád village, vy napíšte mi do komentárov. RPG. Teraz je knife a granát. Dáme 100 odberateľov. A tam není dobrá. No vidíte, ako sa mi to seká. No ale dobre. Teraz pôjdem ľudia len nožík. Môžem tam hodiť len granát a musím ísť nožíkom. Keby som rád vedel, kde je. No má čo? Ne. Kde je? Ona je kde? Ona má zapnuté autoshot. Dobre, dal som ju. Ona je akože dobrá. Ja teraz môžem za všetkými. Ja aj teraz hodím granát niekde pri nej, aby si to nevšimla. Aha, odpojilo sa, tak som vyhral. 101. Tu je medkit. Toto som si chcel dať. Takéto mám teraz zbranie. Teraz. A čo som si to chcel kúpiť? Za 35, áno. Dobre, poďte. A tam chce ísť niekto 2v2. Poďte sa niekto. Oj, ide preč, škoda. Koko sa volá. Poďte. Čo každý odíde? Poďme tam. Tak nič, 1v1 idem. Ja na počítači idem dobre hrať. No poďte. Bú, 136. Čech. Burst rifle. Dám si všetko takto. Áno, tak sa to mám urobiť.
Ako sa volá? Kubíček. Ja len, že mi dal, ale tu je kubíček. Nie, prepáč, žena. Napíšem mu to o chvíľu. Kde je? Tak dám, ok. Len nožík, tak to si dám shotgun. Tu je ten efekt. Dobre, mám ho. Plus 3 kľúče. Tak. Poď sem. Dobre, mám ho. Musím vyhrať. Ja proti takýmto stovkám vyhrávam aj vy. Rýchlo. Kde je? Pomoc. Rýchlo doňho. Doňho, preč do tohto. Ja ho mám zastaviť. Dobre, 3-2. Ja im snažím trochu dobre hrať, ale nie úplne. Doňho. Dajme aspoň 100 odberateľov, prosím a dajte lajky. Doňho so shotgunou. Dobre. Nožík je dobrý, vidíte? Vyhrám proti nemu. To si myslíte, že je lepší on alebo ja? Joj, to čo sa tu deje? Mám ho 5-2. Vyhral som. 35 kľúčov, môže si to kúpiť, ale teraz nie. Posledný zápas a koniec. Čo chceš dať? 1, končík ten o 3, 2. Dávajme, prosím. Yes! Teraz mi, prosím, nech to vyjde. Jumppad. Aha, dobre, som na druhej strane. A vy, čo viete urobiť s jumpadom? Iba takto a idete. To nemusíte používať daggerky aj na to. Iba čem jumpad. On nevie, kam som išiel. Či? Nevede som. Nechcem dať do hlavy. Yes, nevšimol si ma. No, teraz som na zlej strane. On nemá. Tak tam som si na nič dával katanu. Tie 31 sú silnejšie než tie stovky. Nie? Bože, on spadol. Čo robí? Ja on nevie hrať Counter-Strike ten. Viem ísť hore, dobre, idem tam ich hneď. Ja len tak robím tie daggerky. Tam nevede, idem.
Ja veď shotguna som ani dosiaľ nesem, ale dá riadne ma. Dobre. Dovidenia. Hovorím, do ňoho som na zlej strane, nevadí. Už vie, kam budem chodiť. Dobre, rýchlo, kým sa ma nevšimne. Ja čo robím? Ne. On má shotgun, ja môžem tam ísť. Mne to bude dávať po 2 HP aj menej. Som na zlej. S dugerkami ich dám. Dobre, mám to. Teraz budem na dobrej istej strane. Ak nie, tak nič. Dobre, som na dobrej jest. Rýchlo, kým je tá vzducholoď. Dobre, rýchlo. Vidíte? On mi to... čo má? On má tú najhoršiu... Nubák. Ale bol dobrý. Yes. Čo mi tam padne? Nič. Teraz si otvorím čestky. Posledná a posledná. Z 15. Mi čo spadne z 15? Aurora! Ja už si šetrím hlavne na tieto zlaté zbranie. Energy rifle, ale ja si... Čo je tam? Nie je toto. Čo to bolo to najlacnejšie z... Nie ani toto. Trouble. Toto si asi, na toto si šetrím. Alebo na... No, toto nie. Toto by som chcela veľmi. Tak čaute ľudia. Dajte like a odber.